najnovšieho člena tzv. Proruskej dezinfoscény. Nie je ním nik iný ako synovec bývalého amerického prezidenta a zároveň syn bývalého amerického generálneho prokurátora a ministra spravodlivosti Robert F. Kennedy, ktorého prejav som si dovolil predabovať pre našich novinárskych vojnových zaslepencov. Toto je vojna, ktorá sa nikdy nemala stať. Je to vojna, ktorú sa Rusi snažili opakovane urovnať za podmienok, ktoré boli veľmi výhodné pre Ukrajinu aj pre nás. Ako hlavnú vec vyžadovali od nás, aby sme držali NATO preč od Ukrajiny. Veľkí zbrojársky dodávatelia chcú neustále pridávať nové krajiny do NATO. Prečo? Pretože potom musí táto krajina prispôsobiť svoje vojenské nákupy na špecifikácie NATO. Čo znamená, že konkrétne spoločnosti ako Northrop Grumman, Raytheon, General Dynamics, Boeing a Lockheed na tom zaručene profitujú. V marci 2022 sme pomohli Ukrajine 113 miliardami